Systém IIT vznikol na základe požiadavky jedného nášho zákazníka, ktorý potreboval komplexne riešiť výrobný proces, v rámci ktorého vznikal aj vnútorný závit. Na trhu neexistovala žiadna vhodná technológia, preto sme sa rozhodli, že si celý systém vyvinieme sami. Klient mal na systém tri požiadavky. Chcel, aby bol systém rýchly, spoľahlivý a cenovo priateľný. Na základe týchto požiadaviek sme vyvinuli systém IIT. Systém IIT kontroluje kvalitu vnútorného závitu meraním elektromagnetického poľa medzi meracou sondou a závitom. Systém dokáže identifikovať nasledovné chyby vnútorných závitov. Chýbajúci závit, nedorezaný závit, nečistoty alebo vškony v závite, zlý rozmer závitu.